Doklady k nám do UOL účtovníctva môžete odozdávať 4 spôsobmi. Môžete ich nechať vyzdvihnúť našim UOL kuriérom, môžete ich priniesť na pobočku, samozrejme ich môžete poslať aj poštou. Doklady môžete odozdávať aj elektronicky, a to 2 spôsobmi. Buď ich nahráte priamo do UOL účtovníctva, alebo ich pošlete na špeciálne generovaný e-mail pre vašu spoločnosť. Všetky 4 spôsoby odozdávania dokladov môžete kombinovať. Časť dokladov, ktoré máte elektronicky, tie nám nahrávajte do systému. Doklady, ktoré máte fyzicky, napríklad bočky z benzínových pump, z kaviarní a podobne, odozdajte nášmu kuriérovi. Doklady, ktoré nám posielate fyzicky, automaticky hneď po obdržaní skenujeme do nášho systému. To znamená, ak by ste doklady do systému nahrali aj vy, boli by duplicitné. Doklad teda odozdávajte vždy len jedným spôsobom, buď elektronicky alebo fyzicky.